Pri dimenzovaní čističky so vsakovaním sa vychádza najčastejšie zo štandardnej situácie, to je rodinného domu trvalo obývaného 5 osobami. Teoreticky maximálna spotreba vody v takom prípade je 750 litrov za deň. Delením maximálneho denného prítoku vody najdlhším časom vsakovania pri tradičnej metóde vsakovania určíme veľkosť potrebnej plochy vsakovacieho objektu. Moduly InDrain nahrádzajú štrkové lôžko a vďaka ich dokonalej funkčnosti radikálne zmenšujú potrebnú plochu pre vsakovanie, to je plochu vsakovacieho objektu. Zvyčajne potrebu plochy zregulujú na 1/3. Štrkový podsyp, ktorý musí mať najmenej 30 cm výšku, má stabilnú dĺžku nezávisle od šírky vsakovacieho objektu. Pre dom s 5 osobami je to 10 metrov, je to 6 až 8 modulov ukladaných na dĺžku. V prípade vkladania modulov priečne vytvoríme kratšie, ale za to širšie vsakovacie podložie. Počet modulov a spôsob ich uloženia limitujú dĺžku vsakovacieho systému. Aby sme dosiahli optimálnu účinnosť vsakovacieho objektu, mení sa jeho šírka. Pohybuje sa od 1 metra na štrkovom alebo pieskovom podloží až do 5 metrov na ílovitej hline. Takže lokálne podmienky zloženia podložia určujú plochu vsakovacieho objektu.